Milí otcovia a mami u nás na Slovensku, týmto pozdravujem nielen vás, ale aj vaše deti. Už dlhšiu dobu som uvažoval nad tým, že urobím nejaké vysielanie naživo, ktoré bude na základe manželstva a rodiny nejakým spôsobom reflektovať súčasnú totalitnú realitu, ktorú tu máme. Manželstvo a rodina to vzhľadom na ich postavenie v spoločnosti vždy bola predmetom aj manželstva, aj rodina, predmetom aj vedeckého výskumu z rôznych vedných odborov. A my žijeme v dobe, kedy sa potreba rešpektovania fundamentálnej antropologickej pravdy o človeku ukazuje ako niečo, čo je nevyhnutnosťou. A to nejde len o rešpektovanie pravdy o manželstve a o rodine, len v rovine povedzme teologickej, antropologickej, ale v rovine úsudku zdravého, ľudského alebo sedliackého rozumu. Málo kto o tom dnes hovorí, ale existuje reálne nebezpečenstvo v dnešnej historickej epoche, že, jak bych to povedal jednoducho, že okrem bežných ideologických vízií a koncepcií v oblasti manželstva a rodiny, ktoré sa doslova naplno začali šíriť aj v oblasti filozofie, vedy a iných vedeckých disciplín už pred mnohými dekádami, tak tu dnes existuje obrovské nebezpečenstvo, že v čase tejto novej normality bude manželstvo a rodina doslova úplne zničená a že sa vytvorí spoločnosť, ktorú tieto malé nechápajúce deti, ktorým ste vy, rodičia, darovali život, že tieto malé deti budú vnímať ten svet, v ktorom vyrastajú, ako normálny. Totiž vytvára sa tu spoločnosť, ktorá bude akýmisi fragmentarizovanými ostrovčekmi života, ktoré vzájomne stratia kontakt, ktoré budú existovať šťastie len samé o sebe. A to nehovorím už o tom, že za posledných 100 rokov utrpela rodina, jej funkcionalita, jej význam, rodina ako miesto zrodu ľudského života, ako priestor lásky, cesta k dokonalosti, či už muža a ženy, ako aj nového života, čiže deti, už utrpela obrovské škody. Ja už viac ako 20 rokov som prednášal na univerzitách, či už na Slovensku alebo inde, v zahraničí o tom, v rámci vedeckého výskumu, ktorý sa dotýka manželstva a rodiny, ako naša civilizácia sa stala antirodinnou a antinatalistickou. Ale nie tomu sa chcem teraz venovať. Napriek tomu, že tí, ktorí majú zdravý sedliacky rozum a uvedomujú si, že tento úpadok manželského rodinného života je už dlhodobou realitou, dnes rodina na základe tzv. Pandémie je v ohrození, v akom nikdy nebola. Ľudia, ktorí žijú v manželstve a rodine a poznali tú predchádzajúcu spoločnosť, či už za takého alebo onakého režimu, si uvedomovali, ako často sa štát stával prekážkou, rafinovanou prekážkou pre manželský a rodinný život. Najmä tých posledných 30 rokov. Ako sa tu šíria nové ideológie, ktoré úplne od základov rozvracujú život manželstva a rodiny.
Tu by som chcel povedať, že zvrátená ideológia totalitnej moci v dnešnej spoločnosti a zvrátenej totalitnej moci štátu nad manželstvom a rodinou dosiahla vrchol, aký sa doteraz nikdy nepodarilo dosiahnuť. A toto všetko, čo vidíme okolo seba, sa ukrývalo kedysi za fasádu demokracie a ľudských práv, ktoré sa pod vplyvom zvrátených ideológií pokúšali implantovať do myslí ľudí novú koncepciu spolužitia medzi mužom a ženou, alebo medzi vlastne hocikým. A dnes sa to ukrýva za fasádu boja proti pandémii, boja proti vírusu, jeho kmeňom, mutáciám, v mene šľachetného cieľa záchrany ľudského života. Uvedomte si, že hybné sily v pozadí všetkých týchto procesov v spoločnosti sú reprezentované nielen zvrátenými satanskými osobami, ale aj špičkovými vedcami, ktorí veľmi dobre vedia, keď sa dávali do služieb týchto spolkov, ktoré nivočia ľudstvo, oni veľmi dobre vedia, že prírodzenou a najväčšou prekážkou získania a upevnenia si totalitnej a v dnešnej dobe už globálnej moci nad človekom a nad jeho životom, že tou najväčšou prekážkou je manželstvo a rodina. Pozrite sa, v akom stave sú slovenské rodiny dnes. Cca posledných 5 rokov sa občas na slovenských obrazovkách v médiách objavovali niektorí analytici zo Slovenskej akadémie vied, všelijakí demografovia, ktorí zrazu začali poukazovať na to, aké nebezpečenstvá ukrýva v sebe súčasný sociálny systém. Mám na mysli dôchodkový, zdravotnícky a podobne, že sa rodí málo detí. Čudoval som sa, že ich vôbec pustili do televízie, lebo normálny človek, ktorý má aspoň všetkých 5 pohromade, toto vedel už dávno, pradávno, 10 ročia dozadu. A máme tu určitý historický vývoj, ktorý poukazuje na to, že štát čím viac zasahuje do prírodzenej autonómie a do prírodzeného poslania rodiny a manželstva, tým v horšom postavení sa nachádza manželstvo a rodina. A tým ťažšie to postavenie dokáže, tú svoju úlohu, to svoje poslanie, tým ťažšie dokáže zrealizovať. Čím viac štátu, tým horšie je rodinám. A pozrite sa, kde sú rodiny dnes. Dnes, keď táto satanistická totalitná moc zakazuje rodičom zabezpečovať živobytie pre svoje rodiny, pre svoje deti. Keď im zakazuje plniť formačné prostredie, formačnú úlohu, výchovnú, kedy ide o integrálny rozvoj detí. Pozrite sa, kam všade mohli chodiť vaše deti, na rôzne krúžky, záujmové činnosti, ktoré im pomáhali rozvíjať sa. A kde sú dnes vaše deti? Sú v domácom väzení spolu s vami rodičmi. A preto sa tak táto satanská moc usiluje o získanie úplnej kontroly nad životom človeka. Pozrite sa na tú mieru kontroly, drahí rodičia, u nás na Slovensku. Nikde na svete, doslova nikde na svete, v civilizovanom svete, nie je taká miera totalitnej kontroly nad životom rodiny, ako u nás na Slovensku. Stačí sa ísť pozrieť do zahraničia a budete to vidieť priamo naživo svojimi očami. A toto všetko sa deje v mene boja proti vírusu, proti pandémii. Totiž v rodine
si rodičia ako primárni vychovávateľia plnia svoje poslanie, aby u svojich detí rozvíjali kritické myslenie, kritický zmysel. Aby rozvinuli vo svojich deťoch ten dar rozumu v tom praktickom živote. A keď sa pozrieme do uplynulých dekád, ako vznikli a začali sa vyvíjať a následne rozširovať rôzne ideologické koncepty, ktoré sú namierené proti životu, ktoré propagovali vraždenie nenarodených, proti manželstvu, kedy odtrhli sexualitu od ľudskej prírodzenosti a dôstojnosti a urobili z nej biznis. Keď sa pozriete na rodinu ako takú, ako základný stavebný kameň spoločnosti a našej civilizácie, ako nám tieto ideologické, filozofické koncepty začali prezentovať tzv. Alternatívne formy rodiny a rodinného spolužitia. Kam sme dospeli za tých pár desaťročí? Ten falzifikovaný antropologický pohľad na rodinu, na osobu človeka, na muža a ženu doviedol naše manželstvá a rodiny k tomu, že sa rozpadajú. Pri prvom náznaku nejakého problému sú ľudia automaticky celým systémom, či už médiami, výchovou, ideologickými vplyvmi, vedení k tomu, že keď vznikne nejaký problém, tak stačí vymeniť toho nie manžela, manželku, to už je partner, ako vec, ako spotrebný materiál. A tak sa nám pomaly polovica rodín rozpadá, polovica manželstiev. Tam sme došli za pár desaťročí. A dnes, v dobe obrovskej totality, akú Slovenská republika nepozná vo svojej histórii, keď manželia, rodičia riešia nejaký problém, ktorý súvisí s obmedzovaním základných ľudských práv a slobôd vo viacerých oblastiach, keď riešia nejaký problém, ktorý vyplýva z týchto totalitných zásahov moci, sa začínajú objavovať správy o tom, že je tu vzrast domáceho násilia, že páry sa jednoducho rozdeľujú a odchádzajú od seba a títo ľudia ani nevedia vlastne prečo. A v akom postavení sú naše rodiny? Ako si v tomto postavení, keď sú zavreté v domácom väzení, ako si môžu plniť svoje základné poslanie? Ako môžu zabezpečiť svoje základné sociálno-ekonomické potreby, svoje základné biotické potreby, čiže jedlo a vodu? Ako si môžu zabezpečiť v tomto nedôstojnom otrockom postavení väzňov svoje poslanie, kedy majú urobiť všetko preto, aby sa ich deti mohli integrálne rozvíjať? Manželstvo ako také nemôže byť nahradené ničím. To je prírodzený fundament rodiny. Ono nemôže byť zmenené človekom, alebo spoločnosťou, alebo nejakou ideológiou. To isté platí aj pre rodinu. Ak dominuje nejaký ideologický koncept, dnes dominuje koncept pandémie, ktorý falzifikuje skutočnú realitu, tak dôsledky vždy padajú na úkor človeka. A primárne na život manželstva a rodiny. Potom na celú spoločnosť a potom na celú civilizáciu. Ak je tento tlak taký, že sa nenájde dostatok otcov a matiek, ktoré pôjdu brániť slobodu slovenských rodín, ktorí nepôjdu brániť budúcnosť a životy svojich detí, tak taká civilizácia zanikne. Demograficky slovenský národ už mnoho rokov vymiera. Pretože ľudia v týchto podmienkach, ktoré vytvorili tieto satanské štruktúry,
Jednoducho nechcú mať deti, pretože štát im berie drvivú väčšinu príjmov, ktoré sú výsledkom ich poctivej práce. Tak sú nastavené podmienky. Viete, poslaním štátu je vytvoriť spravodlivý právny systém. A my máme už celé dekády, vlastne už ani ako keby nežijú ľudia, ktorí by si pamätali nejaký spravodlivejší systém. My máme celé dekády systém, ktorý je nastavený tak, že je antinatalistický, antimanželský a antirodinný. A dnes to dosiahlo vrchol v podobe biomedicínskej, pandemickej totality, kedy tisíce slovenských rodičov sú uvedení do stavu zúfalstva, kedy sú v takej obrovskej existenciálnej neistote, že nevedia, čo dajú svojim deťom zajtra na tanier. Rodina vždy bola takým prírodzeným priestorom, spoločenstvom života a lásky. To je najprirodzenejšie prostredie pre vytváranie osobného takého spoločenstva, kedy si manželia navzájom pomáhajú byť viacej ľuďmi, rozvíjať sa a zároveň svojim životom vedú k tomu istému aj svoje deti. To je prirodzené miesto pre dôstojné odovzdanie života, pre darovanie života, pre integrálny rozvoj ľudskej osoby, aj tých manželov, aj tých detí. A povedzte mi, položte si sami otázku, v akej situácii sú dnes slovenské rodiny? Je to miesto, kde sa dá skutočne plniť toto poslanie? Tento štát týmito krokmi berie budúcnosť nielen nám, rodičom. On ho berie našim deťom. Dnes už vznesené ideály ľudskosti, ľudskej dôstojnosti sú pošliapané a zadupané do prachu nenávisti, strachu a totalitných opatrení. Rodina je prirodzené miesto, ktoré tu existovalo skôr ako spoločnosť, ktoré existovalo skôr ako akýkoľvek štát. A preto rodina má prirodzený primát a autonómiu. Ona je na prvom mieste. Manželstvo a rodina je tu skôr ako akýkoľvek štát. A preto rodičom, manželom, ktorí darovali život svojim deťom, patria neodňateľné a neobmedziteľné práva, ktoré prislúchajú výlučne len im a nikomu inému, žiadnemu inému subjektu. A pozrite sa, čo robil celé dekády štát. Správnymi normami, ktoré sa dotýkajú života, manželstva, rodiny a výchovy detí. Ako často totalitným, skrytým spôsobom zasahoval do poslania rodiny. A čo dosiahli? Atomizovanie rodiny, kedy jednoducho sa rodiny príliš skoro rozdeľujú, kedy vplyvom nastavenia sociálno-ekonomických pravidiel jednoducho nie je možné, aby rodiny existovali spolu, alebo boli v určitej blízkosti, 1, 2, 3 generácie a vzájomne si pomáhali a obohacovali sa. Existuje už len taká, oni tomu hovoria odborne, nukleárna rodina, čiže iba jedna generácia sama o sebe, po prípade s tou ďalšou generáciou, čiže s deťmi. Tá väzba už bola dávno zničená v 90% prípadov, kedy boli pohromade 3 generácie, keďže každá generácia mohla čerpať z múdrosti predchádzajúcich 2 generácií a mohli si vzájomne pomáhať. A dnes, po pár dekádach rôznych ideologických konceptov, máme rozbitú a už aj nukleárnu rodinu, čiže manželov a ich deti. Toto je dnešné postavenie rodiny. A k tomu sa pridala v podstate táto kríza, tento boj proti vírusu, kde rodičom boli odopraté skoro všetky
práva a povinnosti, ktoré majú z pozície toho, že sú rodičmi. A toto súčasné tragické postavenie slovenských rodín je dôsledkom aplikácie týchto totalitných konceptov a biomedicínskych ideológií, ktoré sa dotýkajú priamo chápania tej reálnej pravdy a slobody, ktoré vraj musia ustúpiť pred bojom proti vírusu. Strata tej kresťanskej identity, to už je minulosť. My už dnes máme rôzne typy rodín. Nebudem ich tu vymenovávať, lebo zase by o mne niekto povedal, že som xenofób a ja neviem čo všetko. Že niekomu upieram jeho práva. Ale dnes, za čo tento štát považuje rodinu? V tejto súčasnej situácii. Pamätáte si pred voľbami? Ako niektoré politické strany, napríklad Olano a niektoré ďalšie, vyhlasovali o sebe, že oni budú rešpektovať kresťanské nejaké princípy, nejaké zásady a podobne. A pozrite sa, čo spravili ich poslanci pár dní dozadu, 1, 2, 3 dní. Odhlasovali ďalší lockdown. Odhlasovali to, že slovenské veriace rodiny nemôžu žiť svoj náboženský život. To sú tí kresťania. Pozrite sa na Záborskú. Pozrite sa na mnohých ďalších, tých vychýrených kresťanov, ktorí tu 30 rokov klamali slovenských katolíkov. A dnes sa ukázalo to, čo som ja hovoril už pred mnohými rokmi. Po ovoci ich poznáte. Tak toto je ich ovocie. Čistý satanizmus a totálna devastácia manželského a rodinného života na základe týchto totalitných opatrení. Spomeniete si ešte na minuloročnú Veľkú noc? Celé roky ste mohli počúvať o tom, ako muž a žena v manželstve so svojimi deťmi tvoria rodinu. To sa dokonca učilo na školách. Od toho sa už posledných 30 rokov upúšťa. Pretože školy sa stali miestom indoktrinácie. Pozrite sa, čo robí dnešný obuvník a podvodník, plagiátor na poste ministra školstva. Idú indoktrinovať už spôsobom, ktorý je absolútne neskrývaný, naše deti LGBT ideológiou. Už ich idú indoktrinovať letákmi, ktoré kolujú, týždeň po internete, kde budú učiť naše deti formou týchto letákov, ako treba bojovať proti pandémii, ako treba nosiť tie náhubky a na čo je dobré očkovanie proti COVID-19. Tam sme dospeli. Oni považujú manželstvo a rodinu za niečo, čo je úplný archaický prežitok, čo už vôbec nie je dôležité a jednoducho snažia sa aj za tejto hroznej situácie pokračovať v šírení ideológií, ktoré prispeli ku kultúrnemu a civilizačnému rozpadu rodiny a manželstva ako prírodzených fenoménov, prírodzených inštitúcií, ktoré sú založené na ľudskej prírodzenosti muža a ženy. Oni naďalej robia všetko preto, aby eliminovali dôstojnosť muža a ženy, aby eliminovali oprávnenú autonómiu manželov a rodičov, aby eliminovali intimitu, aby eliminovali integrálnosť a stabilitu každého manželstva a rodiny, primárne viacdetnej rodiny. Veď sa len pozrite vy, rodičia, ktorí máte viacej detí, že mať dnes deti znamená častokrát to, že sa jedná o diskrimináciu. Že jednoducho tí, ktorí majú deti, sú zo strany štátu diskriminovaní. A v súčasnej dobe, kedy sú rodiny zavreté v domácom väzení, kedy tieto rodiny nemôžu byť spojené tými prirodzenými, priateľskými, rodinnými väzbami s inými ľuďmi, sa vytvorila fragmentarizovaná spoločnosť uzavretých
buniek, komunít, ktorá už nie je civilizáciou, ktorá je začiatkom konca našej civilizácie. Tak ako celé dekády predtým nerešpektoval štát prirodzenú autonómiu rodiny a jej kompetencie, tak v dnešnej situácii si štát dovolil uzurpovať úplne všetko. Zobral rodičom slobodu a právo starať sa o svoje deti, chodiť do práce. A toto všetko devastuje slovenské rodiny, devastuje život detí, devastuje to všetky práva, ktoré títo členovia rodiny majú, pretože sú členmi rodiny. Oni ich nemajú preto, že by im ich priznával štát. Oni ich majú preto, že sú manželia, rodičia a deti. A ich autonómia je úplne zničená. Preto štáty postupne celé dekády postupne vytvárali a menili legislatívu v mene krásnych hesiel o pomoci rodinám. Ako štát pomáhal rodine posledných 30 rokov? Si pozrite pravde do očí. Neustálým zvyšovaním daní, okliešťovaním právomocí, nastolovaním nových ideológií, či už vo verejnom priestore alebo v školstve. A namiesto toho, aby štát chránil rodinu, ju vystavoval novým ideologickým nebezpečenstvám a oberal manželov a rodičov o ich práva. A vytvárali sa tu štruktúry v tomto štáte, ktoré čoraz viac znemožňovali manželský a rodinný život, darovanie toho života, toho daru života novým generáciám. A tak slovenský národ začal vymierať. Pozrite sa na demografický vývoj za posledných 30 rokov. Toto je naša realita. A keď to bude takto pokračovať, za pár dekád slovenský národ nebude existovať. Prečo to je tak, že ľudia jednoducho nechcú žiť v manželstve a v rodine? Častokrát aj chcú. Ale za takýchto podmienok? Kedy majú problémy vôbec sa osamostatniť? Pretože mzda, ktorú na Slovensku ľudia v drvivej väčšine dostávajú, je urážkou ľudskej dôstojnosti? A tá súčasná situácia dnes v mnohých dimenziách života a rodiny sa zhoršila natoľko, že rodiny sú doslova zdevastované spôsobom, aký nemá v histórii Slovenska obdobu. Formálne tu máme zakotvené ľudské práva, formálne tu máme čosi v ústave. Slovensko je formálne signatárom mnohých dohovorov o ľudských právach, o dieťati, o právach pacienta a v rovine biomedicíny a podobne. A pozrite sa. Táto satanská totalita robí také kroky, ako keby nič z toho neexistovalo. A ešte idú v tom budúcom mesiaci pritvrdiť, drahí rodičia, u nás na Slovensku, otcovia a mami. Ja si celé mesiace kladiem otázku, dokedy chcú slovenskí rodičia, slovenskí otcovia a mami zohýbať chrbát. Až kým vy nebudete mať čo položiť na tanier svojim deťom, až vtedy sa zobudíte. Ja si kladiem len otázku, nikomu nič nevyčítam. Kde sú tie skutočné kresťanské a pravdivé hodnoty? Kde sú práva rodičov? Kde sú práva detí? Ktoré boli napríklad mučené v školách tými rúškami. A doslova poškodzované systematicky, systémovo zdravie týchto detí. Našich detí, ktoré chodili do školy. A dnes už ani nemôžu chodiť do školy, lebo COVID. A príde ďalšia pandémia. Prídu ďalšie vírusy. A bude sa roky bojovať.
Kam teda príde naša civilizácia? Ako budúcnosť majú naše deti? Nazdávam sa, že nastal čas skutočne otcovia a mami u nás na Slovensku, aby sme išli bojovať za budúcnosť našich detí. Pretože ak v minulosti štát veľmi rafinovane a ľubovoľne zasahoval do svätyne rodiny, aby potláčal a prisvojoval si určité kompetencie a práva rodiny, ktoré prináležia iba rodine, a to bolo proti prírodzenej spravodlivosti, tak dnes štát v podstate z tých rodičov urobil nesvojprávnych otrokov. Kde je ombudsmanka? Kde je generálny prokurátor? Kde sú orgány činné v trestnom konaní? Tu aj tak chabá a nespravodlivá v mnohých ohľadoch legislatíva na Slovensku, ale ešte aspoň trochu chrániaca ľudskú dôstojnosť v niektorých aspektoch aspoň, že ani to sa nerešpektuje. Kedysi sa práva rodičov a práva rodiny porušovali rafinovaným spôsobom pomocou toho, že sa implementovali rôzne ideologické koncepty do slovenskej legislatívy. A v skutočnosti boli namierené proti rodine. Ja som roky prednášal taký kurz etika manželstva a rodiny, kde sme do hĺbky preberali mnohé veci so študentami. Ale dnes títo služobníci satana, oni sú tak cynickí a arogantní, že oni úplne otvoreným, neskrývaným spôsobom odoberajú rodičom ich základné práva. Rodičia jednoducho, oni nemôžu ísť na čerstvý vzduch. Bez strachu. Myslíte si, že sa to skončí? Drahí rodičia, myslíte si, že o pár týždňov, mesiacov, že už bude všetko dobre? Nebude dobre. Budú nútiť aj vás, aj vaše deti, aby vás dostali do tých očkovacích centier. Aby vaše organizmy boli intoxikované jedmi. Aby vaše organizmy boli nanokontaminované, aby bolo poškodzované v podstate vaše zdravie týmito vakcínami proti covidu. Samozrejme pod ideologickým heslom, že vám chcú dobre. Ale pamätajte si, drahí rodičia, kedykoľvek v histórii za posledných možno neviem koľko dekád štát chcel na silu niekoho zachrániť, chcel na silu niekomu urobiť dobre, v skutočnosti chcel pravý opak. Lebo dobro, skutočné pravdivé dobro, nemusí štát nanúcovať totalitnými opatreniami, nezákonnými opatreniami. To, čo je dobré, to ešte stále celkom slušná časť spoločnosti aj rodičov intuitívne a racionálne vie posúdiť ako dobro. A urobia to sami, bez akéhokoľvek dozmucovania. Ale práve zlo a lož bola vždycky v histórii nanúcovaná ľuďom rôznymi formami násilia. Pozrite sa na to. Štátna verejná moc, ona má v skutočnosti povinnosť vo všetkých oblastiach podporovať hodnotu, nedotknuteľnosť a manželský a rodinný život. A nesmie podporovať žiadne iné formy spolužitia, ktoré sú proti ľudskej prírodzenosti. A nesmie ich postaviť na tú istú inštitucionálnu rovinu voči manželstvu. A čo robí Slovenská republika posledných 20 rokov? Ako podporuje rodiny? Ach, zabudol som. O 10 alebo 5 centov zvýšili rodinné prídavky. Ale čo oni v skutočnosti robia?
nanúcujú slovenským rodičom a ich deťom nové ideológie. A dnes v rámci týchto totalitných ideologických praktík, ktoré v skutočnosti zabezpečujú záujmy určitých subjektov v pozadí, štát rafinovaným spôsobom obmedzuje slobodu manželov a rodičov tak, že ich jednoducho uväznil. A napriek tomu súčasnému stavu každá rodina má prírodzené právo a autonómiu postarať sa o seba. Má právo dokonca na subsidiárnu pomoc zo strany spoločnosti a štátu. Vo všetkom, čo súvisí s rodeným a výchovou detí. No aká je tá krásna, solidárna, subsidiárna pomoc zo strany ministerstva? My máme dokonca ministerstvo. Pozrite sa, kam sme došli. My máme už celé roky Ministerstvo sociálnych vecí a rodiny. A dnes tam sedí na ministerskej stoličke človek z gorily a bojuje za vaše práva, za práva vašich detí, za vás rodičov, že? Veľký kresťan. Ako vám pomohli? Pýtať sa na to, ako vám pomohli tí predchádzať, je zbytočné, ale ako vám títo pomohli v manželskom a rodinnom živote? V tom, aby si rodina mohla plniť svoje základné poslanie. No pomohli vám tak, že sa obliekol do maskáčov, tváril sa ako Rambo a zaviedli totalitné opatrenia, ktoré devastujú manželstva a rodiny u nás na Slovensku. Tu sme. Čo s tým chcete robiť, drahí otcovia a mami? Chcete prísť úplne na mizinu? Chcete sa stať bezdomovcami? Chcete prísť o svoje domovy? O domov, ktorý je takým prírodzeným ochranným miestom, kde sa rodina stretáva? Položili ste si niekedy otázku, akú budúcnosť, aký život čaká naše deti? V takomto permanentnom stave totality? Oni budú robiť tú sinusoidu, o ktorej som písal ešte na jar, marec, apríl, nepamätám si to presne, kde troška povolia a potom zase pritiahnu a znovu budú ukrajovať postupne z tých práv. Nielen tých všeobecných ľudských práv, ale aj z tých rodičovských práv. Pozrite sa, je to rok, čo naše deti nechodia do školy. To bude mať aký vplyv na ich budúcnosť, na schopnosť sociálne komunikovať. Lebo sú pripútaní k obrazovkám, k displejom. To je tá slávna digitalizácia. Žiadna technológia nenahradí človeka. Žiadna technológia. Na druhej strane to má len jedno pozitívum. Naše deti nemusia byť mučené doslova krutým, neľudským spôsobom, nosiť rúško, ktoré im poškodzuje ich zdravie a hlavne v neurologickej oblasti to spôsobuje nevratné poškodenia. To je jediné pozitívum toho, že sú deti zavreté. Obávam sa aj to, že keď si toto niekto vypočuje, čo som teraz povedal, tak si povedia, vezmime deti do školy, otvorme školy a dajme im naspäť tie otrocké náhubky, aby sme im to zdravie ešte viac zničili, lebo oni budú tlačiť na to, aby aj tieto jedovaté vakcíny, s ktorými sa robia pokusy na ľuďoch na genetickej báze, ešte aj to budú sa snažiť nanútiť ako podmienku možno chodenia do školy a do práce. Taká je naša budúcnosť. Toto chcete pre svoje deti? Lebo toto je realita. Žiadna iná nebude. Žiadna iná realita už nebude. A vidíte, čím sa zaoberá tá slávna Európska únia, čím sa zaoberajú naše ministerstvá, akým spôsobom sa vyjadrujú o
našich starých, predchádzajúcich generáciách, niektorí poslanci alebo poslankyne, že však oni už nevytvárajú žiadne ekonomické hodnoty. Oni nie sú prioritou ich záujmu v strane sloboda a solidarita. Myslíte si, že by sa toto alebo čokoľvek títo politici povedali za posledný rok, čo sú pri moci, myslíte si, že by sa to odvážil povedať nejaký politik na adresu slovenských občanov pred 25 rokmi? Tak toto je. Sem sme došli a je otázkou, či sa slovenskí otcovia a mami zdvihnú zo svojich stoličiek, výjdu zo svojich domovov, z ktorých táto vláda a parlament, nezabúdajte na to, parlament urobil domáce väzenie, či sadnú do aut, do vlakov a autobusov a prídu bojovať, keď už nie za seba, tak za budúcnosť svojich detí. Pretože ak nepôjdete bojovať za svoje deti, nebudú mať žiadnu budúcnosť. S prístupom nových technológií a s ich aplikáciou v najbližších rokoch sa vytvorí systém biototalitnej kontroly, kedy už bude štát, satanský štát, riadený na globálnej úrovni, mať absolútnu kontrolu nad človekom v takej miere, že ste to nevideli v žiadnom science fiction filme. Chcete takúto budúcnosť pre svoje deti? Tak ich máte radi? Že sedíte doma a nevadí vám toto, čo pre naše deti pripravili? Ešte, že poznám reakcie niektorých ľudí na takéto tvrdenia, že to sú nejaké konšpirácie, že on sa zbláznil. Tak vám poviem jeden zážitok spred 30 rokov, kedy som učil na jednej univerzite. No, není to celkom 30 rokov, 28 alebo koľko. Kedy som hovoril o legislatívnych opatreniach v tej dobe, že majú za následok toto a toto, kauzálne prinášajú určité dôsledky. A študenti mi vtedy, mimochodom tí študenti vtedy vedeli ešte rozmýšľať, štandardne mali oveľa vyššie IQ, takže som si mohol dovoliť aj relatívne náročný. Tak tí študenti so mnou vášnivo diskutovali, že tie moje niektoré tézy, ktoré hovorím, že sú príliš také možno radikálne. A čuduj sa svete, po cca 10 rokoch som jednu takúto bývalú študentku stretol ako dospelú ženu, ktorá už mala svoju rodinu. A už žila v manželstve, mala deti, pracovala niekde v štátnej správe. A pozdraví ma. Žena, na ktorú som si vôbec nevedel spomenúť. Že, pán doktor, pán profesor, pamätáte si na mňa? Hovorím, nie celkom, lebo tých študentov bolo veľmi veľa. Pán doktor, chcem vám povedať jednu vec. Všetko to, čo ste nám hovorili pred tými 10-15 rokmi, vy ste vo všetkom mali pravdu. Lebo ja to dnes vidím v reálnom živote. Že to tak je. A my sme vtedy boli mladí a hlúpi a nechceli sme veriť určitým tézam, ktoré ste nám hovorili na prednáške. Viete, niektoré veci sa skutočne v živote zdajú na neuverenie. Mohol by som uviesť desiatky prípadov, kedy to tak je. Ale poviem len jeden, ktorý je katom našej civilizácie. Myslíte si, že by sa pred 70 alebo 80 rokmi odvážil v spoločnosti povedať, že zavraždiť a zaplatiť za túto vraždu v nemocnici, nenarodené dieťa, že to bude legálne a že sa to neskôr nazve právo. Zdá sa vám to fantasmagória? Dokázal by to niekto povedať pred 80, 90 alebo 100 rokmi?
že existuje vraj právo na potrat? A to vám hovorím len ako príklad na ilustráciu toho, čo celkovo sa vám prihováram. Tak to žiaľ je. Totiž moderné technológie vo viacerých sférach, elektrofyzika, biomedicína a mnohé ďalšie, umožnia v budúcnosti zaviesť totalitu, o ktorej sa ľuďom ani len nesnívalo. Žiaľ, ide to rýchlejšie, ako by človek čakal, a preto slovenskí otcovia a mami, skúste sa zamyslieť, kde sme dnes, kde sme boli včera a kde budeme zajtra. Samozrejme, obrazným spôsobom. Dajte si to do horizontu 10 ročí. Kam smeruje vývoj? A či skutočne budete pasívne sedieť doma, alebo sa rozhodnete, naberiete odvahu, poprosíte o Božie požehnanie, tí, ktorí ste veriaci, a pôjdete bojovať za skutočné dobro svojich detí, za ich budúcnosť. Lebo tu sa nerozhoduje len o tom, čo bude zajtra alebo v najbližších mesiacoch. Tu sa rozhoduje, že či človek vôbec bude existovať. Akokoľvek sa vám zdajú tie slova nepravdepodobné alebo príliš pesimistické, ja som vždy bol realistom. Autonómia rodiny, rodina ako taká, odozdávanie života, to v budúcnosti nebude existovať. Pozrite sa, ako sa dnes ospevuje umelé oplodnenie, vyrábanie detí v labákoch. Pretože mnohí už nemôžu mať ani deti, lebo tak ich zničila biomedicína formou vakcinácie, tak ich zničila potravinárska chémia a tak ich zničila poľnohospodárska chémia a v posledných 100 rokoch elektromagnetické polia a elektromagnetické žiarenie. O tom toto je. Naučte sa uvažovať v súvislostiach. Neverte tomu, čo sa hovorí v médiách. Skúste si skladať súvislosti z faktov, ktoré na prvý pohľad spolu nesúvisia. Lebo tu nejde len o nás. Tu ide o naše deti a o ich budúcnosť. Ak vám na tej budúcnosti záleží, tak vypnete televízor, zapnete rozum a kritické myslenie a začnete rozmýšľať podľa logických zásad, kritickým spôsobom. Lebo pravda nie je závislá od toho, koľko ľudí ju hovorí a či sa na nej dohodne väčšina. Pravda nikdy od toho nebola závislá. Dokonca boli historické epochy, kedy pravdu sa odvážili povedať len jednotlivci. A to svetlo pravdy, ktoré oni povedali v určitých etapách histórie, zachránilo niekedy celú civilizáciu. Takže nemyslíte si, že ak obrovské spektrum ľudí, ktoré je prítomné v mediálnom priestore, niečo tvrdí, že to je automaticky pravda. Totiž pravda má jednu nepríjemnú vlastnosť. Ona nie je závislá od toho, aký počet ľudí s ňou súhlasí. Lož, tá sa musí vždy len propagovať. Pomocou propagandy. Lož vždy potrebuje hrubú silu. Skrytú silu. Jemnú. Jednoducho potrebuje niečo, aby sa rozšírila. Preto potrebuje ideologickú manipuláciu. Pravda, tá sa zvestuje sama silou svetla, ktoré prináša. A pravda prináša slobodu. Lož prináša vždy len jeden výsledok. Otroctvo, neslobodu a totalitu.
Takže čo spôsobilo súčasnú situáciu slovenských rodín, našich detí, manželov a rodičov? Lož. A iba pravda nás z tejto lži a totality oslobodí. Stará známa vec, úplne jednoduché. Len treba spraviť jednu vec. Nemám tu nikde po ruke žiadny ovládač. Ale na každom ovládači je také koliečko, niekedy aj farebne odlíšené, s ktorým sa dá vypnúť ten debilizátor, do ktorého ste niekedy investovali nemalé prostriedky. Hovorím o televízii. Skúste v tichu rozmýšľať na základe princípov a zásad, ktoré vám niekedy vštepovali vaši rodičia. A tí, ktorí ste veriaci, skúste si troška pripomenúť slová Biblie, po ovoci ich poznáte. Tak sa pozrite na to ovocie, ktoré vám priniesli títo slovenskí politici za posledných 30 rokov. A potom na základe zrelej a pokojnej úvahy, v tichu, bez vplyvu médií, skúste si tú odpoveď nejakým spôsobom sami vo svojej duši, vo svojom rozume dať. A keď získate skutočné svetlo pravdy, začnite podľa tej pravdy žiť a konať, aby vaše deti mali budúcnosť. Pretože bez slobody, kedy je rešpektovaná ľudská dôstojnosť a ľudská prírodzenosť, nie žiadnej budúcnosti. Ak ľúbite svoje deti, začnite, prosím vás, rozmýšľať a začnite konať. Prajem vám požehnanú nedeľu.